Do malebného a zeleného prostredia v kláštore pod Znievom prúdili 1. júnový víkend stovky detí so svojimi rodičmi. Všetci si chceli pozrieť poľovníckych psov, dravé vtáky a zabaviť sa na dni, ktorý bol venovaný deťom. Som prekvapená z toho, že koľko je tu dneska ľudí a koľko je tu dneska detí. Včera sme pripravili 300 balíčkov pre deti. 300 balíčkov sa okolo 11. minulo, čiže deti, ktoré prišli dnesko, tak už nič nedostali, vlastne iba koláčiky. Takže táto akcia sa vlastne teší verejnosti, aj poľovníckej, aj nepoľovníckej, veľmi veľa. Tu nás sú vlastne medzi nami ochrana, aj poľovníci, je to úplne jedno, je to pre deti, je to krásne, je to nevtieravé. Máme kinológov, ktorí prezentovali plemena poľovnícke, teda všetky také, ktoré sú hlavné, kopov, jazvečík, farbiar, rozprávali o tom, ako robia v práci, teda v hore, v lese. Potom máme tu koníky na vozenie detí, máme tu skákací hrad. Som tu bola na autíčkach, ale ešte pôjdem na koníkov a bola som ešte na skákacom hrade. Myslím si, že to je dobrý nápad a sme tu vlastne druhý rok. A páči sa nám tu. Mne sa páčili tí psíkovia. Mne sa najviac páčil jak zvrčík. Videl som kapra, potom psov, orlov a sovy. Koníky, pejsková, orlová. Je tu vlastne aj stánok pre deti edukatívny vlastne, taktiež kinológia. Takže myslím, že fajn je to tu. Máme tu ekosystémové kocky, zamerané na lesný ekosystém alebo vodný ekosystém. No a potom sme priniesli aj takýto za sebou, čo vidíte, karaván. To je vlastne taká naša pojazdná ekoučebňa, ktorú máme zameranú nie len na veľké šelmy, ale aj na iné, čo potrebujeme ukázať do života v lese. Deti skladali náučné skladačky, spoznávali stromy, počúvali, ako členovia zásahového tímu monitorujú medveďa hnedého. Hladkali dravých vtákov, jastrabov, sokolov, plamienky, dokonca i orla skalného. Mne sa tu páčilo, že ja toho orla skalného pazujem. Je to jednoročný orol a má 4,5 kg. Ona sa volá Baba. Sokoliari predvádzali so svojimi operencami poriadne odvážne kúsky. Je potrebné, aby bol každý dravec pred vzletom odvážený. Orol mi lietal na 4100 gramov a mal by o 100-200 gramov viacej, tak už by mi nemusel lietať. Nemal by pocit hladu a mohol by sedieť na strome len tak a pozerať sa. Výborná akcia, sme maximálne spokojní. Videli tu veľa zvieratiek, sú v krásnej prírode. Guľašik bol výborný. Takže ruku hore pre usporiadateľov. Ďakujeme.